takých, čo som oslovil, akože čo som vnímal, že chodili na súdy, zaujímali sa, a fakt som ich ako tak zbežne spoznal a hovorím, príďte, pozrieť tam aj tam. A na Kuciaka po 3. raze mi napísali, máme tie správy odložené, že to je taký humus, že ja som chodil rád na súdy, a že toto je taký humus, že ja to nedávam, pán doktor. No. Vieš, Takže toto treba sa na to pýtať. Toto nie, to ja pripravím na to. Tam treba ísť do obrovského protiútoku. Čo stáli na lavici a vieš, že boli pripravení vraždiť. Vieš. Lebo celý deň idú správy, len čo hovorí Záleska, čo hovorí Šulek. Áno. Však nepočuje ty vôbec. A ich stále zhazujú. To je zle. Ich stále zhazujú. Ich ona zosmiešňuje. Ona to vždy robila, ona vždy supluje Toto úlohu prokurátora. Toto by si nemohla dovoliť. Keby som si vyhradil svoje postavenia, povedal by som, pani sudkyňa, ja vás rešpektujem. Hej, rešpektujte mňa, to je moja práca. Ja mám nejaké oprávnenia v tomto konaní. Ale ona je procesne blbá. My sme boli teraz na súde, ja som bol na súde a ona, prokurátor, že navrhuje odstraňovať rozpor. Ja hovorím, ale námietka, hovorím, ten rozpor potom je odstraňovaný, sú 4 výpovede. Prokurátor urobil chaos a ten človek vypoveda 4-krát inak. On si nemôže prokurátor vybrať, že tento rozpor a iný nevidí. A súdkňa.